Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Hlučné ticho. V hlučnej miestnosti môže ticho znepokojiť. Ciele. Tvoj hrdina musí dojsť do poslednej miestnosti, takisto aj jeho zvieratko. Vojaci majú vlastnosti heslo a hlasitosť. A na to heslo použijeme metódu na malé písmená alebo na veľké písmená podľa toho, čo bude obsahovať tá premenná, tá vlastnosť hlasitosť. Kód pre zvieratko už je vlastne hotový. Keby sme to spustili, vidíme, zvieratko sa dostane do cieľa. A tu sme videli aj tie hesla. Vidíme, že vojak hovorí nahlas a potom povie heslo. To heslo hovorí domotanie, malé veľké písmená. Ale prvé slovo bolo nahlas, tak zvieratko povie všetko veľkými písmenami. No a ten druhý vojak, jeho reč začína slovom potichu, takže zvieratko povie to heslo malými písmenami. No a ako je to urobené? Na riadku 34 priraďujeme pre udalosť počutia ovládač udalosti pomocou metódy on. A ten ovládač udalosti je definovaný tu. Ako sme videli, to heslo sú dve slova oddelené medzerou. No a preto ten reťazec pomocou metódy split rozdelíme na pole s týmito dvomi slovami. Prvým slovom s indexom 0 bude hlasitosť a druhým slovom s indexom 1 bude to vlastné heslo. Ak to prvé slovo, tá hlasitosť, bolo nahlas, tak zvieratko povie to heslo veľkými písmenami. Tu by sme mohli kľudne ten prvý prvok pola nahľadiť premennou password. Preto sme ju vlastne definovaní. Takže password. A ak počuje prvé slovo potichu, tak povie to slovo pomocou metódy na malé písmená malými písmenami. Tu môžeme tiež dať password. No a potom sa presunie o 24 stĺpcov ďalej na ďalšie x. Vzdialnosť medzi prvým x-kom, stĺpec 10 a stĺpec 34 je 24. Takisto aj sem by malo byť 24. 34 plus 24, 58. No a teraz ideme definovať podobnú funkciu pre Omarna. Ten si nájde najbližších priateľov a spola tých priateľov si nájde najbližšieho. Tá stráž vie heslo a má aj vlastnosť. Má to byť nahlas a má to byť potichu. To sú logické hodnoty, nastavené buď na true alebo false. Môžeme si to dokázať, takže povieme hrdinovi, aby povedal, dajme tomu túto prvú vlastnosť. Len to je vlastnosť stráže, takže musíme sem dať aj objekt stráže. Takže hrdina povie buď true alebo false. To znamená, že to prvé heslo má povedať veľkými písmenami. Tak heslo máme. A použijeme metódu na veľké písmená. Inak, ak to má povedať potichu,
tak použijeme metódu na malé písmena. Hladina sa tiež posúva o 24 stĺpcov. Na začiatku presunieme hladinu na 10-14 a potom dvakrát zavoláme tú istú funkciu na zisťovanie hesla a na posun. Malo by to byť všetko. Urobil som chybu, že som síce premenil reťazec na veľké alebo malé písmená, ale nepovedal som hlinovi, aby to heslo aj povedal. Takže hero say. A to isté aj tu. Teraz by to už malo byť v poriadku. Takže prvé budú malé písmená, pravda, veľké písmená. A hrdina a jeho zvieratko sú v cieli.